Takže vítajte ú nového videa Epic, a mojmi sa pozrieme na film Venom 2 Lederby by Carnage v preklade Carnage prechádza. Tento film nedávno vyšiel na Blu-ray, to by som chcel využiť v tomto videu, pretože ho máme konečne v plnej kvalite a budem tak hľadať nejaké nové detaily, easter a veci, čo ste si nemuseli všimnúť v tomto filme. No a taktiež si to rozoberieme aj prepojenie potitulkovej scény z tohto filmu z No Way Home, na ktorom mám kopu zaujímavosti a veľa ďalšieho. Predtým začneme, tak prepomínam, budem rád, ak sa napojíte na môj Discord server, kde si môžete pokecať o Marvely, Star Wars a ďalších veciach. A teraz tam prebieha aktuálne súťaž o hru LEGO Marvel Super Heroes 2 Tuto hru tam môžete vyhrať a zistíte ako na tom serveri, pozvanka je v popise. Taktiež budem rád, keď dáte like na toto video, poprpáde odberať zvonček a vám neuniknú aj ďalšie Marvel videá, no a my môžeme začať. Ako prvé tu máme Kletusa vo väzení. Môžeme si všimnúť, že má nový, lepší účes oproti tej minulej potitulkovej scéne v prvom Venomovi. V prvom Venomovi mal účes viac podobný ku komiksom, no a väčšine divákom to prešlo vtipné a smiešne, a takto Sony zmenilo a má teraz takýto lepší účes a z toho by sa malo len pekne poučiť viacero že nie je všetko zo stranou komiksov, vyzerá tak super a myslím si, že nejaké ďalšie projekty by si to mali zobrať k srdcu. Taktiež je držaný v rovnakej cele ako aj v minulej potitulkovej scéne, tu sa toho moc nezmenilo a máme tu náhlas v tej potitulkovej scéne do jeho izby a už v tej scéne sme mali náčrt tých ktoré mal Kletus v izbe a vďaka ním Venom odhalil, kde sú jeho obete. Ako druhé sa pozrieme na Origin Shriek, novej postavy, ktorá je láska Cassidyho a má super schopnosti a to také, že vie použiť zvuk ako zbraň, čo je hlavná slabina symbiont No a kvôli tomu je tak v mladom veku odnesená do inštitútu Ravencroft, kde je držaná v špeciálnej cele. Ravencroft sme mohli napríklad vidieť v komiksoch, kde tam boli držaní rôzni ľudia so superschopnosťami, alebo sme tento inštitút mohli vidieť aj v Amazing Spider-Man 2, kde bol napríklad držaný Electro alebo Harry Osborn. Dá sa predpokladať, že aj vo Venomovi slúži Ravencroft na držanie ľudí, čo majú superschopnosti, no ale žiadne nejaké cameo sme tam nenašli, okrem teda Shriek, no a nie je tam nikto, koho poznáme z komiksov, ne záporáci alebo hrdinovia. Možno niekto z tohto inštitútu má nejaké super schopnosti a objaví sa ako ďalší záporák pre Venoma, lebo Carnage toto väzenie značne poškodil, keď išiel Shrink oslobodiť a tak mohol niekoho ďalšieho neumyselne oslobodiť. Nemáme ani len poňatie, koho by tam mohli držať okrem Shriek a kto ďalší by tam mohol mať nejaké super schopnosti. V komiksoch tam boli držaní napríklad Marcus Lehman alebo Maja Lopez a ďalší. Určite majú minimálne z komiksov koho vyberať ako hrozbu pre Venoma pre ďalší film. Teraz sa zastavme pri kletu kresbách, kletus má niečo s pavúkmi, môžeme si všimnúť nie niekoľko pavúkov medzi jeho kresbami a aj jednu pavúčinu. Títo pavúci sú traja a sú dosť podobní k tým, ktorých majú práve na logu, na hrudi, traja je Tommy Maguire, Andrew Garfield a Tom Holland. Môže ísť len o nejaký malý easter egg, alebo vo vesmíre, kde sa odhráva film Venom, existuje aj nejaký Spiderman, o ktorom sme doteraz nepočuli a Kletus takto na neho odkazuje. Ale to si myslím, že je malo pravdepodobné. Neskôr aj zabije pavúka, Člán odkazuje zase na spider -mana. Skôr si myslím, že na to, kde sa Venom odohráva, v akom vesmíre by nám mohol odpovedať film Morbius, ktorý prichádza začiatkom nového roka. Potom tu máme aj Stanley Cameo v obchode pani Čenovej, kde môžeme vidieť časopis, na ktorom je Stanley. Venom tento časopis ešte napraví, aby sme si všimli tento easter egg. Keď Venom beží po streche, tak mu zavolá Annie. No a počas toho sa Venom schová a aj diskor padne zo strechy. To nedáva zmysel, zvonenie telefonu nie je taký silný zvuk, ktorý by mal Venoma zraniť. Premenil sa asi naspäť na Eddieho preto, lebo spanikárel kvôli Annie. Ako sme sa neskôr vo filme dozvedeli, tak Venom má pre ňu slabosť a nielen Eddie. Je to kusok divné, ale dáva to zmysel, že by tým pádom takto spanikárel, keď mu Annie volala a skôr kvôli nemu Eddie spadol zo strechy. Potom vidíme, že Eddie má novú motorku a tu nemal začiatkom filmu. Tu možno má kvôli tomu, pretože teraz má veľký úspech s tým, že odhalil, kde sa nachádzajú obete Cassidyho. Vďaka tomu teraz dostal chvíľku slávy a možno práve vďaka tomu si aj pekne zarobil a tak si kúpil novú motorku. Film nám proste ukazuje, že teraz sa Eddie mu darí. Keď vidíme detektíva Mulligana, ako si pozerá noviny Daily Buglu, tak slovo, ktoré je v týchto novinách, keď ich ide zahodiť, má byť slovo Avengers, teda aspoň to tak vyzerá. Asi je to len nejaká referencia, neznamená to nič špeciálne. Pochybujem, že Avengers sú rovnakom vesmíre ako Venom, teda zatiaľ. Potom tu chcem rozobrať túto menej logickú vec. Kletu sa dostal k symbiontovi tak, že kúsol Eddieho do ruky a dostal do seba tak kúsok jeho krvi, no a tak sa neskôr zmenil na Carnage dáva zmysel. Znamená to tým pádom to, že každý kovar, ktorý kusne Eddieho sa stane Carnageom. Znamená to to, že keď sa Eddie zraní, tak jeho krv si nájde obeď a vznikne ďalší karnič. Podľa mňa nie. Podľa mňa to nie je tak jednoduché. Existuje špekulácia, ktorá tvrdí, že karnič vznikol práve vďaka použitiu smrtiacej inekcie, lebo Kletus išiel akurát na trest smrti. Má symbionta v jeho krvnom obehu, ale nejako neinteraguje, ako to urobil zo začiatku u Eddieho. Začne sa ukazovať až potom, keď je použitá smrtiaca inekcia, pretože bráni pre dňom hostiteľa. Možno iba niečo také extrémne ako smrťaca inekcia dokáže aktivovať symbionta v krvnom obehu, pretože to by fakt za chvíľku bol plné mesto Carnageho, ak by to takto jednoducho fungovalo. Keď Carnage uteka z väzenia, no tak zabíja za radom rôznych policajtov. Počas toho vidíme, ako je veľmi odlišný Carnage a ostatní symbionti. Vidíme, že v strede jeho tela dokáže urobiť veľkú dieru, ktorá je prázdna a preletia cez ňu gulky. To nedáva zmysel, pretože pod tým by mal byť logicky kesidy telo a nie prázdno. Celkovo keď si všimnete, tak Carnage má takú inú transformáciu oproti ostatným symbiontom z filmu. Venom alebo Riot majú úplne normálnu a prerodzenú transformáciu, ale Carnage má takú transformáciu, ktorá vyzerá neprirodzene, že ho deformuje a že mu ubližuje a taktiež deformuje aj nejaké jeho oblečenie, keď si môžeme všimnúť a prečo má práve Kletus ako jediný takú divnú transformáciu? No v prvom rade, on je jediný, ktorý k symbiontovi prešiel úplne inak ako ostatný. Cassidy má symbionta od začiatku v krvnom obehu, no a to môže zaprečiniť aj inú transformáciu, ktorú sme mohli vidieť. Úplne inak prešiel k Biontovi, ako napríklad Eddie alebo Drake. Hlavný dôvod je to, že medzi nimi nie je zhoda ako medzi Eddiem a Venomom a preto ich hlavne dokázali poraziť. No a taktiež je tu aj ten druhý dôvod, ktorý som spomínal, pretože Cassidy úplne inak prišiel k Symbiontovi. Neskôr z fatbu Sherrick a sa preručí Venom s Ediem, ale Venom nemal ešte tuče s Carnageom a video ho prvýkrát v tejto scéne a keď ho vidí na vlastné oči, tak sa zlakne a schová sa. Uh, to je... Eddie sa Venom opýta, čo robí a Venom mu odpovedá, že je červený a že potrebujú utiesť. Venom sa očividne bojí Karniča a prečo sa ho bojí? Venom pochádza z klintárov a pozná kopu symbiontov. Možno rôzne farby u symbiontov ukazujú ich silu. Napríklad v minulom filme dokázal hneď spoznať Riota a povedal, že je to niečo ako vodca týmu a že má veľký arzenál zbraní. Možno ako podobne spoznal Carnage v tejto scéne a práve na klintáre spoznal nejakých červených symbiontov a tí boli práve tí najsilnejší a preto sa bojí. Alebo možno červeného symbionta ešte v živote nevidel a preto ho to takto prekvapilo, že sa zlakol. Môžeme si všimnúť, že keď Venom bojuje, no tak teraz bojuje kúsok inak a ako v prvom Venomovi proti Riotovi. Možno odpozeral nejaké nové veci z telky, pretože na Carnage urobi niečo, čo vyzerá ako nejaké zakončenie z wrestlingu. No a v tomto súboji aj vidíme, že Venom sa Carnage bal oprávnene, Carnage je určite silnejší ako Venom. To už len kvôli tomu, že sa vie zväčšiť a je oveľa väčší ako Venom, keď chce a taktiež vie vytvoriť rôzne chapadlá a vie si vytvárať zbrane, čo vedel zatiaľ iba Riot. A vidíme, že aj odolnejší ako Venom dokáže dlhšie vydržať zvuky, ktoré robia symbiontom zlé. To vidíme v scéne, kedy Venom hneď zalezie po tom, čo zazvoní zvon v kostole, ale Carnage ostane kúsok dlhšie vonku, pretože to vie lepšie zniesť. Taktiež dokázal dlhšiu dobu odolať ohňu. Ja si myslím, že ak by neboli také okolnosti, aké boli v tomto filme, nebola by tam Shrek a ďalšie veci, tak by Venom tento súboj prehral, pretože je to proste slabší symbiont. Taktiež tento finálny súboj je v pár veciach podobný k tomu minulému z prvého Venoma. Venom rovnako postane zo zeme, zobere si zbraň a ide hore za záporákom. To je veľmi podobné, alebo keď symbionti zalezú a musia proti sebe bojovať postavy v ľudskej podobe. No ale nie je to tak presne podobné, pretože tieto súboje končia úplne inak, sú tam iné okolnosti, ale je to len taká celkom cool referencia na minulý film. Taktiež mi tá scéna, kedy Venom spúšťa Annie, pripomína tú scénu, kedy Spider-Man spúšťal Gwen v Amazing Spider-Man 2. No a pod súboji vidíme Mulligana, ktorého Shrek zabila, ale vyzerá to, že toto všetko prežil, pretože v tomto zábere má divné oči. Podobné oči mal aj Eddie, kedy ho ovládol Venom. Ľudia ešte teoretizujú, že tieto oči má podobné k Shrek, ale ja si veľmi nemyslím. A k tomu je taká teória, že možno získal práve jej schopnosti, ale pochybujem. Sice by bolo cool, že by mal práve schopnosť, ktorá že zabiť symbionta, ale neviem ako veľmi v tomto vesmíre fungujú jej schopnosti a ako sa dajú prenášať. Skôr si myslím, že do seba dostal nejaký zvyšok Carnage a, no a stane sa rovnako ako v komiksoch symbiontom Toxinom. Aj v komiksoch Toxin vznikol vďaka Carnageovi no a možno práve niekde v tomto kostole ostali zvyšky Carnage, ktoré sa dostali k Mulliganovi a tak sa práve stane Toxinom a prežije tieto udalosti. Mohol by sa tak stať nejakým antiredinom do budúcich Venom filmov, pretože on by práve mohol loviť rôzne také, ako by on povedal monštra. A namal aj do stromu s tým, čo zažil zo šrík a predsa len toto, čo sa stalo v tom kostole, ho musel veľmi vystrašiť a tak by mal nejaké motivácie. Myslím si, že teraz na 100% vie, že Eddie je niečo súčasťou a že je to Venom. A aj cez to, že Eddie nemá nejaké zlé úmysly, tak Mulligan po ňom môže ísť ako toxín a bude to nový záporák. No a nakoniec tu máme podtitulkovú scénu tohto filmu. Venom taktiež odkáže na Clintar, ktorý som už spomenul v tomto videu a že tam mali spojené vedomosti symbionti. Možno by to mohlo naznačiť, že existuje aj box symbiontov knu, no a to nemáme potvrdené a nechcem predbiehať. Možno bude mať Klintar nejakú väčšiu rolu v ďalších filmoch, to by som určite rád preskúmal. Potom to vyzerá, ako keby to rovno zapadlo do No Way Home. Vyzerá to, že nejaké kúzlo doktora Strenča, ktoré sa pokazilo v No Way Home trailery, práve previedlo Venoma do MCU a vyzerá to tak, že to kúzlo vyzerá dosť podobne. No a potom v telke ide reportáž o Daily Bugle, kde vidíme J. Jonah Jamesona a našeho MCU Spidermana. Myslím si, že tu je jasné, že Eddie je asi mimo jeho vesmír a to nielen kvôli tomu, že vidíme MCU Spidermana, ale je tu aj in logo Daily Bugle, u. iné bolo práve v novinách na začiatku filmu, pretože Eddie pracuje pre Daily Bugle a majú úplne iné logo počas filmu. No a práve v tejto potitulkovej scéne je to logo, ktoré sme videli aj vo Far From Home v potitulkovej scéne. Prečo je takto pred kamerou Spider-Man a má dole masku? Pozadia vidíme, že Spider-Man sa nachádza pri pencilvanskej stanici, pre ktorej sme ho videli aj v potitulkovej scéne na konci Far From Home. Videli sme, že okolo neho sa spravil veľký dav v novej home traileri, no a veľa z nich sa zastávalo mystéria a vadím, že ho zabil, pretože tomu veria. Možno nejakí takíto ľudia na Spider-mana zautočili a dali mu dole masku. Myslím si, že sa určite v budúcnosti dočkáme k rozhoveru Spider-mana z MCU a Venoma, No a nemyslím si, že to bude v No Way Home, keďže tam už bude, ako som vravel, kopa veci a nebude na toto miesto, skôr v nejakom samostatnom filme. No a toto je všetko pre detaily a rôzne easter eggy z tohto filmu, veci, ktoré ste si nevšimli a tak ďalej. Určite, ak som si ja niečo nevšimol, tak mi to napíšte po toto video do komentárov. Na záver, ako som hovoril na začiatku, budem rád, keď sa napojíte na môj Discord server, kde si viete pokecať o Marvel Star Wars a ďalších veciach a bude tam prebieha tá súťaž o Lego Marvel Super 2 hru, takže môžete sa tam zasúťažiť a budem rád, keď tam bude aktívny. No a toto by bolo všetko z tohto videa. Ak sa vám páčilo, dajte like a ak nenapíšete, čo by som mal občíval, propadne môžete aj odber. Ďakujem vám za podporu a my sa uvidíme na budúce. Ani vás prázdna sila.